Učiteľky prvej materskej škôlky zorganizovali pre deti deň plný ľudových zvykov a tradícií. V útorok 5. novembra prostredníctvom zážitkového učenia priblížili učiteľky deťom v materskej škôlke ľudové zvyky a tradície. Chceme deťom priblížiť život na dedine a voľakedy, aby sa sami podielali napríklad pri čistení jablok, orechov, spoločne so starými mamami, aby sa upiekol koláčik, urobili si nejaké darčeky na ľudovú tému a takisto majú možnosť v rámci spolupráce s Pohronským osvetovým strediskom prišli medzi nás tety, ktoré nám ukážu, ako sa tká, ako sa robí čipka. A samozrejme, celý deň chceme tancovať, hrať sa na ľudovú nôtu pri harmonike. Sme z remeselných dielní tri panie, ktoré nám vlastne pani Soboslajová ich vlastne doniesla a tu sa vlastne tká, vyrábajú sa tam čipky a také darčeky z prírodného materiálu. Deti počas tohto dňa spievali ľudové piesne, tancovali, ale mohli aj vidieť to, ako sa v minulosti žilo a tvorilo.